priestoroch kultúrneho a turistického centra v Bardejove prebieha výstava žiackých výtvarných prác a dobových uniforiem pod názvom Bitka troch imperátorov a generál Kutuzov. Michail Ilarionovič Kutuzov sa narodil v roku 1747 v Petrohrade a bol významným ruským vojvodcom z obdobia napoleonských vojen. Počas vojen prežil vážne zranenia, guľka mu prerazila mozog a oslepol na jedno oko, neskôr mu prerazila aj tvár. V roku 1806 prechádzal aj Bardejovom, o čom svedčí list, ktorý je uchovaný v štátnom archíve. V ňom ďakuje za pohostenie. Výstava trvá do konca januára. V spolupráci s organizátorom sme vyhlásili súťaž o zaujímavé ceny pre všetky deti z nášho okresu. Viac už prezrádza riaditeľ centra Marcel Tribus. Výstavu môžete si prísť pozrieť až do konca januára. Spolu s výstavou sme vyhlásili aj výtvarnú súťaž. Všetky deti, ktoré namalujú na túto tému nejaký obrázok, to vyberieme my a všetky práce budú postavené ruskému veľvyslancovi, ktorý osobne vyberie tie najkrajšie ocení. Máme tu 4 uniformy dobové. Jedna sú uniformy vojakov, ale aj muzikantov, keďže ten vojenský pluk pozostal z rôznych vojakov a šarží. A je tu niekoľko desiatok výtvarných prác.